Vítajte pri ďalšom videokaste Pizza SEO. Dnes sa pozrieme na internet banking Volksbank, ktorý nájdete na URL adrese ibs.luba.sk. Opäť však nie je možné túto adresu zadať bez HTTPS a bez toho HTTPS vám stránku nezobrazí. Hneď na úvodnej stránke sa nachádza prihlasovací formulár, v ktorom je dokonca možné si zvoliť jazyk, slovenský, anglický alebo nemecký. Hneď po prihlásení sa na stránke zobrazuje prehľad účtov, v ktorom má používateľ možnosť vidieť svoj aktuálny zostatok, ale tiež disponibilný zostatok. A po prejdení myšovce z danú sumu sa táto suma sa zobrazí táto suma prepočítaná na eurá. Ako môžete vidieť, v ľavej časti stránky sa nachádza hlavné menu, ktoré je rozbaľovacie, čo znamená, že ak chce používateľ napríklad zadať nový platobný príkaz, tak potrebuje klikať dvakrát, pretože naj, najskôr musí rozbaliť položku nový platobný príkaz a potom si musí vybrať uh, buď tuzemský platobný príkaz, zahraničný platobný príkaz, príkaz na inkaso a podobne. Uh, je škoda, že uh, v tomto menu položka, ktorá predstavuje práve zobranúzovanú stránku, nie je žiadnym spôsobom zvýraznená. Uh, čo sa týka uh, vyplňania formulárov, tak povinné položky formulára sú zvýraznené červenou hviezdičkou a zároveň sú zvýraznené tieto polia inou farbou pozadia. Ak odošlem nesprávne vyplnený formulár, tak nad samotným formulárom sa zobrazí informácia o tom, že formulár obsahuje nesprávne zadané údaje a polia s nesprávne zadanými údajmi sú opäť zvýraznené inou farbou pozadia. Na stránke sa tiež nachádza pomocník, ktorý je síce všeobecný, ale automaticky sa posunie na to miesto, ktoré predstavuje uh, práve zobrazovanú službu, ako v tomto prípade napríklad domáci platobný príkaz. Uh, odhlásenie, uh, odkaz pre odhlásenie je zvýraznený inou farbou tejto šípky a odhlasiť je možné sa na jedno kliknutie. Ďakujem za pozornosť.